Viete, keď ste účastní na exorcizmoch, úžasné je pozorovať, čo sa deje s diablom, keď Panna Mária prichádza do akcie. Keď ju vzývame, aby ona prišla, hrôza démona je strašná. Strašná. A je to úžasné vidieť to vlastnými očami. A tam, kde ona prichádza, už nie je ani minimálny priestor pre diabla. On musí odísť. A veľakrát som bol svedkom úžasných udalostí. A pamätám si takú situáciu z Medžugoria, keď som tam bol s dievčaťom, ktorá bola posadnutá zlým duchom. Exorcizmy nad ňou trvali 3 roky, týždeň čo týždeň. A zdalo sa tu, že Satan je silnejší. A nevedeli sme, prečo je to tak. Organizoval som púť do Medžugoria. A táto dievčina s nami chcela veľmi ísť. A ja som sa trochu bál, lebo nie som exorcista. A poďalšie som videl toho démona alebo démonov počas exorcizmu. Boli mocní a veľmi silní. Videl som, čo robia s týmto dievčaťom. A vedel som, že keď to poviem v autobuse, polovica sa mi odhlási. A nevedel som, čo mám robiť. A pamätám si, ešte niekoľko dní pred púťou volal som jej mame. A už len to, že som spomenul Medjugorje, démon ju hádzal na zem v krčoch. A povedal som, to bude zážitok. A rozhodol som sa, že ju zoberiem. Poprosil som veľa ľudí o modlitbu a išli sme. Vtedy, tam v Medjugorji sa diali veci neskutočné. Ale chcem vám len povedať o finálnom zážitku. Boli sme účastní na zjavení Panny Márie. A vedeli sme, že to bude ohromný zážitok. Asi najväčší od tohto času. Spolu s niekoľkými osobami, ktoré tam boli prítomné. Našli sme si vzdialenejšie miesto na kopci, ďalej od ľudských očí. Zjavenie sa malo začať o 9 ráno. Bol ruženec. 3 časti, ktorý bol prípravou na zjavenie. To dievča stalo pred nami a bolo asi 3/4 A vtedy si vzala mikrofón vizionárka, ktorá každú chvíľu mala mať zjavenie. A keď už mala mikrofón a začala sa modliť 3 desiatky ruženca, vtedy sa diabol zmocnil tohto dievčaťa. Ešte som sa chcel jej dať napiť exorcizovaného oleja a dať jej znak kríža, ale už som nestihol. Otočila sa a zbadal som diabolskú tvár, ktorá sa na mňa pozrela. S totálnym pohrdaním a výsmechom. No čo, kňazi, a teraz ti ukážem, kto som. Viete, v takýchto situáciách, keď vidíte absolútne zlo, ľudská psychika na to nie je pripravená. To mi verte. A možno vo svojom okolí stretávaš ľudí s psychopatickou dispozíciou. Ľudí, ktorí sú zlí a ktorí vzbudzujú strach. Ale vtedy sa stretávaš s totálnym zlom. A verte mi, tam už neexistujú hrdinovia. A videl som veľa ľudí, ktorí boli hrdinovia a hlavne muži. Oni chceli prísť a vidieť exorcizmus. A potom pol roka spali pri zasvietenom svetle. Lebo nemohli spať. A ja som videl takých hrdinov. A keď sa stretávaš s absolútnym zlom, tvoja psychika nie je na to pripravená. A vtedy v tom čase som cítil, ako sa mi podlamujú nohy. Mal som ruženec v ruke a stále som si opakoval, že Boh je silnejší, že Mária je mocnejšia, že ona tu za chvíľu príde. Ale on bol presvedčený o tom, že nám spraví takú show, že na to nezabudneme do konca života. Ale zrazu sa začalo diať niečo zvláštne. Začal sa obzerať dookola. Viete, keď démon ovládne človeka, ovládne všetko. Oči, tvár, ruky, gestá, slova, úplne všetko. Takže už nevidíš toho človeka, ale démona, ktorý sa pozerá jeho očami. Vysmieva sa a používa jeho ústa. Celá mimika a všetko sa mení na spôsob démonický. A pozerám sa na ňo, on sa pozerá dookola a náhle sa začína skláňať nižšie a nižšie. A potom sa doslova hodil do trávy, zavrel oči a začal skuvíňať ako pes. Díval som sa na to a neveril som vlastným očiam. Prvýkrát som videl, že sa takto zachoval. A trvalo to asi 10 minút. Prišla Panna Mária a zjavenie trvalo asi 20 minút. Po skončení zjavenia to dievča sa prebrala a bola úplne oslobodená. Veľmi
pokojný exorcizmus. Bolo to fenomenálne. A to dievča nám začalo opisovať, čo sa stalo. Lebo niekedy posadnuté osoby vidia, čo sa deje v čase exorcizmu. Tak, ako keby si sa schúlil v rohu izby a pozrel sa, čo sa deje v izbe. Nemáš nad tým žiadnu moc ani kontrolu, len sa pozeráš. A ona nám hovorí: Otče, keď vizionárka zobrala mikrofón a hovorila posledné 30 ruženca, tento démon vo mne ma hneď ovládol. Začal sa rozhliadať dookola, pripravujúc démonov rôzneho druhu a chcel ukázať mne aj všetkým, kto on je a kto je pánom tohto miesta. A hovorí, vtedy doslova sa otvorilo nebo a obrovský jas, neskutočný, ktorý oslepoval, dopadal na zem a z neba začali schádzať bojovníci Márie. A ten démon, keď ich uvidel, tak hrozne sa prestrašil. A ona hovorí, on nikdy nevidel takýchto anielov z tak vysokej hierarchie z neba. Osobní strážcovia, Maríini bodyguardi, najväčší bojovníci neba schádzali a čistili terén pre kráľovnu, ktorá mala prísť. A keď vyčistili celý terén, až potom prišla kráľovna. A ona hovorí takto: Otče, jeden z tých veľkých bojovníkov sa postavil pri nás a normálne priklincoval nohou diabla k zemi. A jednoducho nebol v stave nič spraviť. A tak to bolo počas celého zjavenia. Rozumiete, my vidíme určité veci, ktoré sa dejú fyzicky, ale my nevidíme, čo sa deje v duchovnom svete. Je to úžasné, že tak veľký bojovník stojí pri tebe, mliaždí a tlačí k zemi hlavu tomu smradovi, ktorý trápi toto dievča tak dlhý čas a nemôže nič spraviť, pretože prichádza kráľovna. A keď Mária počas zjavenia rozprávala s vizionárkou, a vtedy sa Mária pozrela na toto dievča, pozrela sa na svojho anjela, toho veľkého bojovníka. Niečo mu povedala a on niečo prikázal tomuto démonovi. A zjavenie sa skončilo a skončilo sa aj posadnutie. Všetko odišlo. Musel odísť. A týmto vám chcem povedať, čo sa deje, keď prichádza Mária. Ako démon sa veľmi bojí Márie.